Dobrý. Víte, 132 000 hlasov ste mali, nie? Ne tak ako iba, že všetko najlepšie, lebo vás som ešte v živote zhľadne stretol osobne. No. Ja sa nevyhýbam, tak. Že budete chcieť mať aj nepríjemnú otázku, tak mi dá. Nie, žiadnu, ako to, hej, takže to. Nebudem rozdiel vyrobiť. Tak, super. Ani alternatívu, ani... No, presne, tak, dobre? Tak to už dneska je na pováženie, no, že kto je čo. Tak plať. No, a otázka, nie? Iba na zváženie, nemusíte hneď, že... Minulé voľby boli prezidentské voľby a toto nie. A sme robili tedy experiment, že sa podarí kandidovať ako s hlasmi poslancov 15, nie? Uh-huh. No vtedy sa podarilo, som nazbieral 18, hej? A ti tu práve také alternatívne, nie, médiá vtedy nejaké utočili a tak ďalej. Že či vy by ste nezvážili, či by ste mne nedali do tohto... No jasné. Však môžem to zvážiť, nepoviem vám dnešný prísť. Áno, iba jednoduchý prísť. Dobre, dobre, takže zvážite to aspoň, no, hej? No, dobre. Jasne. A tým by sme vyrovnali nejaké také, bo niekedy som mal na vás ťažké srdce, viete, niekedy, ale ja som vám odpustil všetko ako vtedy, že to... Nemáme dostatok informácií vzájomných, tak, ja nechcem odsudzovať ani vás, tak. Očakávam, že možno ani vy, ani nie, by sme šli do detailov. Tak sme prežili rovnaké útrapy, aj vy ste boli vo SV, ja. Tak sa dozvieme veci, ktoré tak, to veci vysvetlia. Tak, dobre? Čiže zažili sme spoločné veci, nebolo to príjemné ako všetko, ale ako, že už dneska hovorím, že ste o 3 levely vyššie, ak ste boli niekedy. Hej? Ďakujem, dobre, tak držte sa teda. Ďakujem. Dovidenia.